Nachádzame sa v Košickom kultúrparku, kde sa dnes uskutoční súťaž v naturálnej kulturistike Victoria Cup. Spolu s Dankou sme si pripravili pre ľudí rôzne výzvy, v ktorých môžu získať proteín, moxička alebo rôzne iné produkty od Jim Beamu. Nezabudnite aj like, sledovať tento kanál a poď sa sami pozrieť, ako veľmi fit sú Košičania. Máme tu prvú výzvu, do ktorej sa zapojil Miťo. Miťo, čau. Čauko. Princíp výzvy je jednoduchý. Máme tu 10 sekúnd, za ktorých musíme spraviť čo najviac kalórií na airbajku. Ten, kto vyhrá, získava proteín. Miťo, si pripravený? Nie som, ale idem. OK, poďme na to. Pripravený? Pripravený. Pripravíme 3, 2, 1 a poď. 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 Dávaj. 3, 2, 1. OK. 31 kalórií. Takže Miťo dal za 10 sekúnd 31 kalórií a myslím si, že to prekonám, ale uvidíme, no. 31 je cieľ, dobre? Môže, počkaj. Poďme. Problém bol v tom, nie je výhovorka, len hej, rozcvičku som nemal. A druhá, že som mal vysoko sedadlo. No tak, to je tá karamelová sušenka, dobre? Výborné. Viete, jak sa ti páči? Ďakujem ti pekne. Gratulujem. Díky. Vidíme sa u druhej challenge. Máme tu výzvu číslo 2, proti mne sa postaví Peťa. Vybrali sme si práve skierk, takže to z koho, Peti, čo povieš? Si pripravená? Uvidíme súboj titanov. Deixa sua bunda ardendo. Deixa sua bunda ardendo. Peti, si ready? 3, 2, 1. Vem sentando pro pai. Vem sentando pro pai. Vem sentando pro pai. Vem sentando pro pai. Gratulujem. Super. Takže ideme po tvoj darček. Gratulujem, Peti. Čo s tým urobíš ako prvé? Vieš čo, keďže Miťo vyhral nad Janým, tak budeme mať asi na raňajky, na obed a na večeru už len pro také. Gratulujem. Svaly budú rásť. Ďakujeme. A vidíme sa pri tretej výzve. Máme tu tretiu výzvu, do ktorej sa zúčastnil Miro. Miro, čau. Čau. Princíp celej výzvy je, máme tu lavičku, sú to 30-ky jednoručky a kto spraví viacej opakovaní, vyhráva proteín. Miro, si pripravený? Pripravený. OK, poďme na to. Tak poďme. To je on. 2, 3. Poď. 21. 22. 23. 24. 25. 26. OK. Takže Miro dal 26 opakovaní. Ja som myslel, že dneska aj nejakú súťaž vyhrám, ale vyzerá to tak, že veľmi nie. Ale spravil si 27. Mal si prestávku, Jany. Ale že... Skúsil som, nevyšlo, boli tam prestávky, takže podľa pravidel vyhral Miro. Miro, gratulujem, co to je pre teba? Môže byť prichuť? Môže byť. Je to čučorietka a jogurt. Ďakujem krásne. Máme tu štvrtú challenge s novou slečnou. Ako sa voláš, Veronika? Veronika. Ďalšou súťažou bude, kto urobí 10 kalórií na airbajku rýchlejšie. Či Veronika, alebo ja. Aby to bolo fér, tak ideme ešte kameň, papier, nožnice, aby sme vybrali, kto pôjde prvý. Ten, kto vyhrá, ide na airbajku prvý, jasné? Dobre.
Môžeme? Raz, dva, tri. Ja idem prvá? Ideme 10 kalórií za čo najkratší čas. Danka, priprav 3, 2, 1. Už to ide. Danka spravila 10 kalórií za 23 sekúnd. Veronika, myslíš, že ho prekonáš? Myslím si, že určite nie. A taký ty o proteín. Aha, tých mám málo doma. Máš pravdu. Dobre, to je priprav. 3, 2, 1, poď. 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 Máš 3, 4 kalórie, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 6,99. Máme tu ďalšieho účastníka, ktorým je Mišo. Mišo, čau. Jani, čau. Zdravím ťa. A vlastne princíp tejto súťaže, ktorú budeme mať teraz, je, aby sme chytili kotúč a vďaka uchopu ho len vydvihli. Máme tu 3 kotúče, 15, 20 a 25. Takže uvidíme. Ten, kto zdvihne všetky kotúče, vyhráva. A keď to náhodou bude nerozhodne, že obidvaja zdvihneme 25, tak vymyslíme nejakú alternatívu. Takže ideme do toho. Mišo, pripravený? Pripravený. OK. Princíp jednoduchý. No. Vlastne, tak, aby nebola spotená ruka. No, toto. Chytiť a vydvihnúť. Hej? Takže ja som dal, Mišo, ideš. 15. Neviem, že začnem touto. Tak. To je ono. Easy. Úplne easy. Dá sa. Takže 15 ide preč, teraz už trošku ťažšie to bude. 20. No. Ideš. No. Musí vystrieť sa. Dobre, ešte jeden pokus. Hej. Ešte máš jeden pokus. Hej. Vyskúšaj mať rovný chrbát. Že keby si to cez mŕtvy ťah. No, to je ono. Ty kokos, posledná. 25. Jani, poď. Daj ešte jeden pokus. Poďte ruka. Ešte jeden pokus, hej? Na 3 pokusy máme. Nedám. Ideš. Keď teraz vyhneš, tak vyhral si. Aj, no. Čo si? Ja dnes asi nič nevyhrám. Všetko som zatiaľ prehral. Dáme No, tak... alternatívu. Nie, máme, vyhral si. Yum Bisping, najnovší proteín od Jimmy je tvoj. Ďakujem pekne. Som rád, že si sa zúčastnil a vidíme sa u ďalšieho. Máme tu ďalšiu súťaž, ja tu mám teraz Tami, ktorá súťaží vo Wellness a dnes pôjdeme spoločne súťaž challenge, kde budeme robiť trepbar a Tami skúsi urobiť viac opakovaní za 30 sekúnd v porovnaní so mnou. Ježiš, ma zapeče. Treba kriedu. Vai aumentando o som que o baile funk acabou de começar. Máme zlú obuv. Veľmi. Ale super Tami. Tami síce nevyhrala, ale dostáva BCAčka. Páči. Máme tu ďalšieho súťažiaceho, ktorým je Januš. Januš, nice to meet you. Budeme mať teraz súťaž vlastne
kto urobí viacej opakovaní s 30-kami jednoročkami. Ten, kto robí viacej, vyhráva proteín. You can count, yes? Okay, ready? $35, yeah? Problem overlooked. Yeah, you're Too much easy. too much easy, yeah. Okay. Easy, easy. Aha, okay. Five. One. Nice. My man, you are really strong. Okay. European champion bench press, sir. Yeah, okay. Congratulations. Thank you very much. This is for you. Thank you. Thank you, my man. Thank you. Máme tu poslednú challenge dnesného dňa, ktorou je trebar. Je tu naložené 100 kg a vlastne pointa je, kto zdvihne viacej krát trebar za 30 sekúnd. Je tu so mnou Marek. Čaves. Si pripravený? Uvidíme. Hráme o proteín od Jim Beamu, takže motiváciu máš. Priprav. 3, 2, 1, poď. 1, 2. Posledných 5 sekúnd. 1, 2, 3, OK. 23, nie? Keď som dobre. Ámo. 23 je paráda. Super. Takže teraz je rada na mne, hej? Musím prekonať 23 opakovaní. Koľko mám? Ja som napočítal 24. Super práca, kamo. Dostaneš aj tak od nás BCAčka za tento výkon. Nech sa páči, BCAčko od Jim Beamu. Kamo, užij si to. Drsa. Čaute. Pri mne je Jan Leško a skúsime teraz úplne spontánne, že či to zvládne, hej? Janko, len doplň text. Necítim bolesť. Som cigánska ratolesť. Cigán, detská ratolesť. Takže to by bolo na dnes všetko. Dúfam, že si video dopozeral až do konca. Ak áno, nezabudni dať like a follow a vidíme sa v ďalšom videu. Čaves.